Aj tento rok sme sa rozhodli darovať úsmev viac ako 100 rodinám v núdzi. Vymenili sme materiálne darčeky našim partnerom za pomoc práve týmto rodinám. Tým, čo nemajú dosť peniaze. Ľuďom, ktorí nemajú dosť vecí na dobrý život. Ťažká otázka. No, určite. Áno. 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 Asi mamina. Aj tata. Neviem. Našim cieľom je v prvom rade pomôcť, ale budeme radi, keď vás týmto krokom dokážeme inšpirovať a pridáte sa k nám pre dobrú vec. Prajem vám všetkým krásne Vianoce a veľké ďakujem. Ďakujeme. Toto je výšoko.